Na dnešnej vyučovacej hodine si povieme niečo o vtákoch, zopakujeme si celok vtáky a začali by sme vonkajšou stavbou tela. Hlava, zuba, trup, predné končatiny premenené na krídla. Čím majú telo pokryté vtáky? Kto by mi vedel povedať? Lucia? Pery. Výborne. Toto sú letky vtáka. Kto by mi vedel povedať, kde sa nachádzajú letky, na ktorej časti tela? Erik? Na krídloch. Výborne. Popíšeme si stavbu pierka, tak kto by chcel? Pozrieme si stavbu vajíčka, rozbijeme si ho. Žltko. Vtáky majú rôzne vajíčka, sú rôznej veľkosti aj farby, ako vidíte. Áno, Taďa? Malička, to zelená má drozky som nevidela. No výborne, skús teda nájsť na internete, aké vajíčko má drozd, či máš pravdu. Tadáš, našiel si vajíčko? Áno, našiel. Áno, pozrieme sa, či ho našiel. No, Tadáš, mám pravdu. Pozrite sa, vajíčko drozda je naozaj sfarbené do zelená. Skúsime poznávať vtákov len podľa obrázkov. Chochovačka vrkočata, kačica divá, orol skalný, sova lesná. Budeme pracovať s internetovou stránkou www.vtáky.sk. Na boku máte Atlas vtákov Slovenska. Otvoríme si Atlas vtákov Slovenska. A tam si nájdete informácie o lastovičke, domovej a belorytke. Domová je malý vták s dlhým, hlboko vystrihnutým chvostom. Okolo zobáka má červené sfarbenie a brúško. Belorytka domová je menšia ako lastovička. Vrchnú časť má modro-čiernu, okrem výrazne a ostro ohraničeného Lastovičiek a berolytkov sú rozdielne. Zatiaľ čo berolytky si stavajú uzavreté. O 5 minút končíme. Dojmy z dnešnej hodiny mi môžete písať cez Messenger, poprípade mi môžete dávať nejaké otázky k učivu.